Keď nás budú odnášať v helikoptere, aspoň budeme dobre vyzerať. Takže pozdravujeme vás. Extrém spolu so Semtexom nás namočili do kampane Pop Your Bubble a spýtali sa nás, že čo by sme urobili mimo našej komfortnej zóny. Ja som iba tak z riti povedal, že by som išiel na Mount Everest, lebo ja neznášam chodiť pešo už nejakú dobu, lebo celé detstvo som nebol úplne pri peniazoch a všade som musel chodiť pešo. Takže od tej doby to úplne akože nemám rád. A dneska ideme na nákup. Celý tento zoznam si musíme kúpiť, aby sme prežili. Takže potrebujeme ľahké rukavice, spodnú bielizeň, turistické šortky. Čo si zoberieš? To ti tiež ukážem, to si tiež zober. To sú 3XL. 3XL. Tak asi máš väčšie stehno ako ja. Takto to má vyzerať. Hej, tak no jasné. No, lebo vieš si pekne z nich sadnúť. Vieš si v nich pekne sadnúť. Kavarencia, keby som tu robil. Ako mi to predáva. Vieš si v nich pekne sadnúť. Si myslím, Bracho, že prvé 3 dní nám bude teplo, že budeme v kráťasoch. Ja budem väčšinu času v kráťasoch. My sa potíme jak mokrý jak stena. Mokrý jak stena? To mi nevychádza. Lepšie vyzerať, ale byť teplé, ako vyzerať dobre a byť zima. Hej. Máš aj veľký vák, aj malý vák? Áno. Okay, that's all. Can I get the bag, please? Many men go outside. Shut down. Do you have XXL? Two. Sorry? Do you have XXL? Som dal ten prísvuk. Počula si? Pozri, našiel som 5XL-ka. Si ich zoberiem a keď tak ich zahodím. Okay. Flášku máš? Či by som si dal mlieko pred spaním, alebo čo? Celý život som si našetril kroky na tento výkon a povedal som to vlastne, že ideme na ten Mount Everest do Basecampu. Ja som si nič nekúpil, lebo ja nemám toľko peňazí. Nákupy máme za sebou a vy nám dajte vedieť do komentu, že... Koľko z nás prežije tento výlet? Tak. Spálené plúca zo studeného vzduchu, nadmorská výška, výšková choroba, vlky, medvede a nespratní šerpovia. Niečo nás môže zabiť určite. Tak na zdravie. Na zdravie. Na šťastný návrat. Hip hop.